Alkohol je najväčší podvod na svete. Alkohol ti sľubuje zábavu a pritom alkoholom len pokazíš zábavu. Alkohol ti kradne spánok. Alkohol ničí vzťahy. Alkohol ničí zdravie. Ale čo je na tomto najhoršie, že to je úplne spoločensky povolená droga. Alkohol je všade. Alkohol nájdeš v seriáloch, vo filmoch. Vyjdeš z domu a už tam vidíš buď reklamu na alkohol, alebo v obchode je alkohol. Je to veľmi spoločensky normalizovaná droga, ktorá ničí životy. Keby sa teraz v tejto dobe vynašiel alkohol, tak je zakázaný. Nikdy nič dobré z alkoholu nevzýšlo. Není žiadna štúdia o tom, že by mal alkohol nejaké dobré účinky na organizmus. Povedzte mi jednu dobrú vec, ktorá sa vám stala vďaka alkoholu. Alkohol je hlavne biznis.